Vianoce sú čarodejný sviatok, pretože z roka na rok, každý rok prebudzajú v nás zvláštne danosti, schopnosti tešiť sa, radovať sa, vidieť život v nádeji. Pevne verím, že aj Vianoce tohto ročné v roku 2010 prebudia v nás toto čaro, toto tajomstvo, toto kúzlo. Viem, že sa končí rok, ktorý pre mnohých ľudí nebol jednoduchý, tak ako nebol jednoduchý pre Spojené štáty, pre Európu, pre mnohé rodiny, v ktorých ľudia stratili prácu. Ale pevne verím, že čaro a kúzlo Vianoc prebudia v každom z nás to podstatné, to kľúčové. A to je svetielko nádeje, porozumenia, lásky a vzájomnej blízkosti. Nikdy nechceme byť tak silno milovaní a mať k sebe blízko, ako práve v období Vianočných sviatkov. Keď sa stretávame v kruhu tých, ktorí sú nám najbližší, najdrahší. Keď sa stretávame v rodinnom kruhu. A preto aj toho roku mi dovolte, aby som vám všetkým zaželal pokojné, požehnané, milostiplné, nádherné Vianočné sviatky. A v novom roku predovšetkým veľa nádeje. Aby svetlo Vianoc, teplo Vianoc, sviečka Vianoc nás sprevádzali po celý rok. Aby sme boli zdraví, aby sme sa mali radi, aby sme boli šťastní, spokojní a aj úspešní v tom, čo robíme. Želám všetko najlepšie v roku 2011.